Vítajte pri pozeraní ďalšieho videa Chémia ľahšie. Dnes sa pozrieme na chemické reakcie a ich zápis. Chemické reakcie delíme na 3 základné typy. Chemické zlučovanie, ktoré ďalej ešte delíme na chemické reakcie oxidov s vodou a priame zlučovanie kovu s nekovom za vzniku oxidov a soli. Pri chemických reakciách oxidov s vodou sú reaktantami logicky oxid a voda, teda H2O. Pri priamom zlučovaní kovu s nekovom sú reaktantami kov a nekov, teda napríklad Na a Cl, a vznikajú pritom buď oxidy, napríklad teda MgO, alebo soli NaCl. Ďalej máme presný opak chemického zlučovania a teda chemický rozklad. Chemický rozklad sa ďalej nedelí a preto prejdeme na tretiu možnosť, a to je horenie. Pri horení sa uvoľňuje svetlo a teplo. Teraz si ukážeme zápis chemických rovníc. Hovorili sme si, že chemické zlučovanie má teda 2 typy. V prvej rovnici preto môžete vidieť reakciu oxidu s vodou. A v druhej reakcii môžete vidieť reakciu kovu s nekovom a vzniká sol. Pri chemickom reakcie máme teda iba jeden typ a preto som sem vybral chemickú reakciu peroxidu vodíku, ktorý sa rozkladá na vodu a kyslík. Ďakujem za pozornosť. Viac informácií nájdete na mojom kanáli a pozerajte preto aj ďalšie videá. Ďakujem a ahojte.